Plň si svoje sny. Hovorí sa, píše sa, že ak máš svoje sny stanovené, napísané, ľahšie ich dosiahneš. Ale stáva sa, že niekedy preberie sen niekoho iného za svoj sen. A ak ho aj splníš, nenaplní ťa. Mne sa to už stalo. Venovala som sa tomu a venovala som tomu všetkému tak veľa času a tak veľa energie a námahy. A chcela som veľmi splniť svoj sen. Len preto, že mi to hovorilo okolie. Cítila som a myslela som si, že by to tak asi malo byť. Že je to môj cieľ. A tak som sa snažila a plnila ho a po častiach sa mi to darilo, až mi chýbal už iba posledný malý krôčik od naplnenia svojho cieľa. Ale nepodarilo sa mi to. A viete, čo je na tom to najlepšie? Že mi to vôbec nevadilo. Práve naopak. Vydýchla som si a vtedy mi to celé docvaklo. Že to nikdy vlastne nebol môj sen. Len som si myslela, že by to mal byť môj sen.